Obnova Ukrajiny bude trvať roky a bez pomoci susedných krajín sa nezaobíde. Krajiny V4 vrátane Slovenska tak stoja pred výzvou, ale aj príležitosťou. Exportne zamerané firmy môžu zohrať kľúčovú rolu v tomto procese. A čas pripraviť sa je práve teraz. O obnove Ukrajiny a o investičných príležitostiach sa budeme rozprávať, ako inak v relácii investujeme. S mojimi dnešnými hostiami a nimi sú Zuzana Kaparová, vedúca kancelárie skupiny Európskej investičnej banky na Slovensku. Dobrý deň, vitajte. Dobré odpoledne. A Rastislav Podhorec, generálny riaditeľ Exim banky. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Začnem vami. Prečo práve obnova Ukrajiny a prečo je to pre nás investičná príležitosť a pre naše slovenské podniky? Je to veľmi jednoduché. Obnova Ukrajiny je obrovská príležitosť. Určite sme sa viacerí z nás stretli s názorom, že tá krajina bude potrebovať obnovovať svoju infraštruktúru, svoju energetickú sieť a rôzne ďalšie aspekty ich života. A niekto to musí robiť. A my jednoznačne cítime, že slovenské firmy majú apetít na to, aby participovali na tejto rekonštrukcii a na dodávkach smerom na Ukrajinu. A keďže my sme exportno-úverová agentúra, tak našim hlavným poslaním je byť pri slovenských exportérov, keď vstupujú na nejaké teritória. Pani Kaparová, tiež otázka na vás a teda aj na Európsku investičnú banku a teda skupinu Európskej investičnej banky. Prečo teda podpora Ukrajiny? Tak Európska investiční banka je bankou Európské unie a podpora Ukrajiny je právě to, aby Ukrajina zvládla tu současnou krizi, tu současnou válku a agresi Ruska vůči Ukrajině. Ale není to jenom o Ukrajině, je to o stabilitě vlastně celé Evropy, celého regionu, včetně Slovenska. Takže je to o posílení jednoty evropský v těch těžkých časech a je to právě i o pomoci slovenským a evropským společnostem a podnikům v té dnešní geopolitické době a pomoci jim vlastně v rámci celkově té konkurenceschopnosti Evropy. My hovoríme o tom, že Ukrajina, a teda tá obnova Ukrajiny, ako som spomínala hneď v úvode, bude trvať roky a že sa teda do toho majú zapájať, alebo mohli by sa zapájať, aby teda mali tam tie príležitosti obchodné naše podniky. Už máme aj nejaké projekty za sebou, alebo je to len vo fáze, že sa máme pripravovať do obnovy, ktorá bude v budúcnosti? Pán Podhorec, nech sa páči. Exim banka financovala a podporovala obchody už veľmi dávno. My sme na slovenskom trhu 27 rokov. To znamená, že 27 rokov k nám prichádzajú obchody aj z Ukrajiny. A v 22. roku sme mali krátkodobé prerušenie našich aktivít, a kde niekde ku koncu roka 22 došlo k rozhodnutiu poisťovať obchody, krátke obchody smerom na Ukrajinu, s tým, že ten apetít bol v objeme asi 10 miliónov eur. No a od toho času sme poistili obchody slovenským exportérom v objeme asi 50 miliónov eur za tie takmer 3 roky. Keď sa pozrieme na to, či je to rizikové alebo nie, tam vôbec teraz niečo riešiť pre slovenské firmy, tak ako sa majú k tomu stavať v súvislosti s tou rizikovosťou a návratnosťou možno tej investície? Já bych možná ještě se vrátila zpátky, když jste říkala, jestli je to o nějaké přípravě na rekonstrukci Ukrajiny. Evropská investiční banka zesílila svoji pomoc a podporu Ukrajině právě v roce 2022, kdy začala plnohodnotná invaze, ale EIB funguje na Ukrajině už od roku 2007. Takže my jsme nějakým dlouhodobým stabilním partnerem pro Ukrajinu a samozřejmě v současné době ta podpora o to je větší. A chtěla bych říct, že EIB funguje na Ukrajině již dneska. Jestli se bavíme o nějaké přípravě projektu, ano, ale dneska ty projekty už jsou konkrétně na té Ukrajině. EIB tam financuje především obnovu kritické infrastruktury, obnovu nemocnic, škol a tak dále. Takže ta velká příležitost je již dnes nyní tam. A právě s těmi úvěrovo-exportními agenturami a s naší pomocí od Evropského investičního fondu, který je součástí vlastně skupiny EIB, se snažíme podpořit právě ty střední malé podniky již dneska, aby měli přístup právě na na to rizikové pole do té rizikové Ukrajiny. Ale právě díky té naší podpoře ve spolupráci s národními agenturami je snaha toto riziko snížit a právě umožnit slovenským firmám přístup na ten trh
vlastně založit nový vztahy s partnery na Ukrajině a možnost dodávat právě zboží i služby na Ukrajinu. Vieme aj konkretizovať, že o aké teda tie služby alebo tú oblasti je teda najväčší v súčasnosti záujem a teda bude ešte aj v budúcnosti, pán Ponorec? Určite áno. Musíme povedať aj to, že ten obchod medzi Ukrajinou a Slovenskom v podstate neprestal. My sa síce bavíme o obnove, ale to nie je len obnova, to sú nové obchodné vzťahy, ktoré v minulosti boli, ktoré aj dnes vznikajú, pretože sa globálny obchod všelijakým spôsobom preorganizováva a slovenskí exportéri získavajú na Ukrajine zákazky. A to sú jednoduché veci, ja neviem, potraviny sa tam predávajú, nejaké strojné služby, zariadenia, čiže nehovoríme nutne o obnove, hovoríme o tom, že ten obchod plynie. S tým, že tá krajina je v ťažšej situácii a preto slovenskí exportéri sa obávajú, či dostanú zaplatené. Hej? A tú obavu, hej, tie riziká spojené s platobnou schopnosťou v podstate znižujeme my našim poistením. Hej. Takže dnes ten obchod plynie, nie je to len o rekonštrukcii. Rozprávame sa o firmách, ktoré pôsobia v oblasti teda blízko ukrajinských hraníc, alebo je to v pôsobnosti vlastne celého Slovenska? Ja by som teritoriálne to nešpecifikoval. Tá blízkosť hraníc nie je podstatná. Hej. Čiže slovenské firmy, ktoré dnes obchodujú s Ukrajinou, nie nutne musia stáť niekde na hranici. Čiže máme exportérov, ktorí sú z celého Slovenska. Máme exportérov, ktorí sú v konzorciách s firmami aj z iných krajín. Takže ten obchod v podstate nepotrebuje mať blízkosť tej hranice. Ako ešte motivovať možno tých ďalších podnikateľov, aby sa do toho zapojili? Respektíve je dostatočný záujem, alebo teda očakávate, že ešte až v nasledujúcich možno mesiacoch sa to viacej rozvinie? Za Evropskou investiční banku a Evropský investiční fond, který vlastně je v současné době právě partnerem slovenské Exim banky, my vidíme celkově na té evropské úrovni velkou poptávku. Protože ten mechanismus nebo ten záruční program Evropské unie, o kterém se tady v první řadě bavíme, záruční program Evropské unie na vlastně exportní úvěry, to je pilotní program na evropské úrovni. Pilotně byly podepsané teď smlouvy v júli, v červenci v Římě právě na konferenci k Ukrajině s 10 členskými státy Evropské unie, včetně Slovenska. Ta suma a ten objem financí, které EIF ve spolupráci s Evropskou komisí dává právě do tohoto produktu, do tohoto programu, je 300 milionů eur. A nabídka, respektive poptávka od těch národních vlastně exportních agentur převyšovala tuto částku a blížila se k hranici 500 milionů eur. Takže my vidíme, že určitě to dává smysl a jsme za to rádi a těší nás právě tenhle pilotní program, protože on byl připravovaný vlastně právě pro ty potřeby těch národních agentur s národními agenturami pro právě podporu malých středních podniků v Evropské unii a to znamená i na Slovensku. Toto je pilotný program a sú ešte ďalšie programy, aby sme to možno vysvetlili aj tie mechanizmy a aj našim divákom, ktorí možno nie sú úplne v tej téme, tak doma to bol pilotný program a pripravuje sa ešte niečo ďalšie, alebo je už v procese? Těch produktů je celá řada, ale toto byl pilotní program právě pro exportní agentury, jako je slovenská Exim banka a tam vlastně skupina z Evropské, respektive část Evropské investiční banky, právě fond, poskytne záruky slovenské Exim bance, která pak dále tyhle záruky může poskytovat svým vlastně klientům, což jsou právě malí střední podniky. A ty záruky jsou právě proto, aby se omezila nebo aby se snížila ta rizikovost podnikání právě s ukrajinskými partnery na Ukrajině.
Pán Podhorec, aké sú teda ešte tie ďalšie programy, alebo do čoho, akým spôsobom, aký je ten mechanizmus, sa podnikatelia môžu zapojiť? Ja by som skúsil vysvetliť. My sme v Ríme pred 2 týždňami podpísali 2 zmluvy. Prvá veľká zmluva za prítomnosti pána podpredsedu vlády Kmeca bola podpísaná spolu aj s pani komisárkou Kos. Tak to bola garančná schéma vo objeme 100 miliónov eur. To je schéma, ktorou my budeme podporovať 4 konkrétne projekty na opravu, rekonštrukciu energetickej siete, ktorá je blízko slovenských hraníc v prospech spoločnosti Ukrenergo a Ukrhydroenergo. Je to 100 miliónov eur, z ktorých 70 miliónov ide k nám a 30 miliónov ide za slovenskú agentúru SAMRS, ktorá v podstate bude poskytovať grantovú zložku a technickú asistenciu. Čiže to sú 4 konkrétne projekty. My sme dali zoznam na stôl a Európska komisia sa rozhodla, že tento a tento projekt podporí a to je tých 100 miliónov eur. A druhú zmluvu, ktorú sme podpísali, tak to bolo práve so skupinou EIB, s pani viceprezidentkou EIB, s tým, že táto zmluva nám umožňuje čerpať záruky Európskej investičnej banky na bežné klasické obchodovanie slovenských exportérov s Ukrajinou. Čiže tie zdroje sa poskytujú pre slovenské malé a stredné podniky s tým, že sa znižuje riziko obchodovania s Ukrajinou. Čiže aby sme vedeli, o čom hovoríme o 2 zmluvách. Jedna je na konkrétnu rekonštrukciu a druhá zmluva je na podporu slovenských firiem, ktoré obchodujú s Ukrajinou. Sú náročné podmienky na to, aby sa vlastne tie firmy do toho zapojili? V princípe tie podmienky sú veľmi podobné ako podmienky, ktoré smerujú do Nemecka, do juhovýchodnej Ázie, do Indie. To znamená, že my musíme zhodnotiť, o aký typ obchodu ide. Posudzujeme jednotlivé kontrakty, ktoré slovenskí exportéri majú. A ak nevidíme nejaké príliš okaté rizika, alebo proste vidíme, že ten obchod má nejaký zmysel, tak to vieme podporiť. A práve zmluva s EIB nám rozširuje apetít. Dnes sme schopní podporiť obchody do 10 miliónov eur. Vďaka tejto zmluve sa to rozšíri až na 30 miliónov eur. No a hovoríme o firmách, ktoré pôsobia v konkrétnych nejakých oblastiach alebo teda v konkrétnych sektoroch? Tam nezáleží na type sektorov. To znamená, že ktokoľvek, kto má kontrakt so ukrajinskou stranou, môže k nám prísť na Gröslingovú do Exim banky a my mu samozrejme tento obchod vieme posúdiť. Naša úloha je poistiť ten obchod. To znamená, že poisťujeme. Nevystavujeme ani úver, ani záruky, ale poisťujeme ten obchod. V rámci tých geopolitických zmien, ktoré sa teraz dejú, aj v súvislosti napríklad s Donaldom Trumpom a s jeho obchodnými vojnami, ktoré teda nekončia a vlastne ešte stále nevieme výšku všetkých tých cieľ, ktoré zavádza, sa stále hovorí o tom, že ten podnikateľ má diverzifikovať a má sa teda pozerať po rôznych trhoch a podobne. Toto je jedna z tých možností, ako možno čeliť aj týmto geopolitickým nástrahám, ktoré nás ešte teda čakajú, pani Kaperová? Ano, ono to souvisí s tím, co jsem říkala. Je to nejenom o solidaritě s Ukrajinou, toto všechno, ale o konkurenceschopnosti Evropy a pomoci právě slovenský ekonomice, nejenom slovenské, tím evropským, včetně slovenské, a tedy pomoci podnikům na Slovensku. Já jsem zmiňovala, že ta rekonstrukce, respektive ty projekty probíhají i dneska na Ukrajině. Jak jsem říkala, školy, nemocnice, energetický sektor. A to jsou všechno oblasti, kam slovenské firmy, kde se mohou zapojit, kam mohou vyvážet svoji technologii, kam mohou vyvízt své služby, kde se vlastně zapojit v rámci tendrů, které jsou otevřeny na tyto projekty. Takže to je o posílení Evropy jako takové, včetně Slovenska. A právě i díky tomu, že Slovensko má tu výhodu té hranice s Ukrajinou, tak tady vlastně vznikají pro Slovensko a pro slovenské firmy velké příležitosti, jak se zapojit. Protože EIB se tedy zapojuje do projektu, jak jsem zmínila, ale i do těch přeshraničních projektů. My podporujeme právě třeba i Slovensko v rámci nějaké energetické sítě, v rámci lepšího propojení s Ukrajinou těch evropských zemí. Takže
toto jsou všechno oblasti, kde jsou i projekty v EU, nejenom mimo EU, to znamená na Ukrajině, a kde je právě možnost pro ten podnikatelský sektor se zapojit, protože ty projekty jsou dneska na stole, probíhají. Keď sa už teda sme proexportne orientovaná krajina, exportne orientovane, ešte budeme vlastne fungovať aj ďalej, či toto je jedna z tých stratégií, ktorú majú zvoliť podnikatelia? Určite diverzifikácia je asi najlepší spôsob, ako znižiť svoje vlastné rizika. My to vidíme, jednoducho posledné 2-3 roky dochádza k obrovským zmenám z hľadiska globálneho obchodu. V podstate to, že ten obchod začína strácať ten globálny charakter a začína byť viacej taký klastrovaný, tak z tohto dôvodu aj pre slovenské firmy a slovenských exportérov má zmysel sa pozrieť po okolí, kde by mohli uspieť. Ukrajina je obrovská krajina, má obrovský potenciál. Klienti budú pozerať na kvalitu výrobkov. Slovensko môže a slovenskí podnikatelia môžu dodať veľmi kvalitné výrobky a vždy je jednoduchšie a lacnejšie smerovať svoj obchod za hranice Slovenska, ako cestovať cez pol zemegule do Latinskej Ameriky alebo niekde do Indie alebo do východnej Ázie s tovarom, ktorý môže uspieť aj za hranicou. Takže rozhodne je to veľký trh. A vďaka EIB my zvyšujeme potenciál pre slovenských exportérov aj apetít. To znamená, že viac obchodu s nižšími rizikami. A to je veľmi dôležité. No ešte to sa teda opýtam aj v závere, či teda, ak sme spomínali aj tie predsa len tie rizika alebo tie záruky, je stále prebiehajúca vojna na Ukrajine a ten koniec v súčasnosti nevidíme. Ako sa vlastne na to majú pozerať tí podnikatelia, alebo ste teda hovorili o solidarite, o konkurencieschopnosti, o diverzifikácii. To sú všetko také tie pozitívne veci, ktoré by sme mali vnímať v rámci tej obnovy Ukrajiny. Zároveň je tu ale aj to riziko, ktoré treba pomenovať, a to je vlastne presne tá ešte prebiehajúca vojna, ešte tie rizika. Si povedali, že sa to znižuje týmito zárukami, ale predsa len to riziko tam stále je. Pán Podhorec, začneme vami. Určite áno, rizika sú, ale netreba podceňovať slovenských exportérov. Proste niekto, kto je skúsený podnikateľ, tak rozozná v podstate tie rizika. Asi ťažko bude vyvážať desi na východ Ukrajiny, lebo chápe, že to je asi rizikovejší región a skôr bude obchodovať s tou časťou krajiny, kde môže realizovať ten svoj export. To znamená, že ja by som v podstate nepodceňoval a skôr by som vyzdvihol, že keď k nám príde nejaký podnikateľ, tak už rozumie určitým rizikám a nechce nás ako banku postaviť pred nezmyselný nejaký obchod. Väčšinou oni si 10-krát premyslia, že aký obchod chcú robiť, a to, čo im chýba, je ten záver, čo keď náhodou ten klient mi nezaplatí, tak čo vtedy? A vtedy prídu za nami. Čiže ja si myslím, že dnes skúsení podnikatelia, aj takí, ktorí ten exportný obchod robia, tak už vedia vlastne tieto rizika eliminovať. Pani Kaparová? Je to právě o tom, že ano, snižujeme díky takovýmto produktům a programům to riziko. Možná jenom, když se teda budeme bavit konkrétně o tom programu, který EIF podepsalo vlastně s Exim bankou, tam EIF, Evropský investiční fond, bude vlastně pokrývat riziko nesplácení právě z té strany ukrajinských dovozců zboží a služeb. A ty záruky EIF budou za velmi příznivých podmínek právě pro Exim banku slovenskou a stejně tak jako ty další vlastně exportní agentury v rámci Evropy. Tam se bavíme až o 80% krytí rizika a tak dále. Takže já si myslím, že Evropa opravdu tady ukázala tu svoji solidaritu a spolupráci, a když se spojí nejenom ty evropské instituce, národní státy a jejich vlastně organizace, tak ta spolupráce opravdu může přispívat k dobrý věci, pomoci Evropě jako takové, pomoci Slovensku, slovenské ekonomice a pomoci v neposlední řadě právě slovenským podnikům. A já bych tímto chtěla i poděkovat právě Slovensku a slovenské Exim bance a dalším organizacím, že se zapojují do konkrétní právě takovéto spolupráce, že ukazují, že jsou silným partnerem v rámci Evropské unie. A
že vlastně pomáhají té své ekonomice a svým vlastně obyvatelům. A taky díky moc, že i takovéto témata jsou dávaná do širšího prostoru, protože opravdu je to o posilňování spolupráce, posilňování slovenských podnikatelů a podniků. Ďakujem pekne, pán Podhorec, ešte chcel reagovať. Môžem ešte doplniť, a ja by som možno tu išiel o jednu úroveň vyššie, a to je, asi registrujeme, že Európa v podstate musí urobiť niečo, aby začala trošku viacej ekonomicky narastať a čelila tomu nejakému útlmu, ktorý v Európe máme. Dnes je na stole Ukrajina, ale to isté budeme v podstate v najbližšej dobe riešiť, keď hovoríme o exporte európskych výrobkov do celého sveta. A tento príklad spolupráce nám ukazuje, ako by možno, že v budúcnosti mohla vyzerať schéma pomoci vzájomnej na podporu európskeho exportu do tretích krajín. A to je veľmi dôležité. Tu sa učíme na nejakej schéme a o rok, o 2 roky, o 3 roky je možné, že takúto schému budeme klonovať na to, aby slovenskí a európski exportéri mohli úspešnejšie preraziť na zahraničných tretích trhoch. No a keď sa vlastne naši podnikatelia, ktorí nás teraz sledujú a chceli by sa zapojiť do obnovy Ukrajiny, o čom sa teda teraz rozprávame, tak to môžu urobiť prostredníctvom to, že si nájdú informácie cez Exim banku alebo teda Európsku investičnú banku na Slovensku a vy už ich tam neskôr viete aj viacej zorientovať. To bolo tak vo všeobecnosti, aby sme teda dali viac, ako ste, pani Kaparová, povedali tú tému do popredia. Dnes sme neriešili politiku, ale naozaj konkurencieschopnosť, solidaritu a obnovu Ukrajiny, ktorá by mohla naštartovať aj slovenskú ekonomiku ešte viac. Ďakujem veľmi pekne za tieto informácie. Mojimi hostiami boli Zuzana Kaparová, vedúca kancelárie skupiny Európskej investičnej banky na Slovensku. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie. A Rastislav Podhorec, generálny riaditeľ Exim banky. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za pozvanie. Celú reláciu nájdete aj v archíve na našom webe teatry.com. S premiérou relácie Investujeme sme tu opäť v útorok o 17:30. Majte sa pekne, dovidenia.